Takže vítam vás pri mojom ďalšom videu, tentokrát sú to už spomínané letecké katastrofy. V dnešnej časti si predstavíme pár známych a dve najznámejšie, teraz čo sa za poslednú dobu. Jedna je letecká havária Airbusu až AN-24, kde zahynulo niekoľko vojakov slovenskej obrany a druhým je lietadlo Airbus A321, ktorý putoval z Egypta do ruského Petrohradu a dodnes nie je jasné, či bola technická príčina alebo teroristický útok. Zahynulo tam však mnoho ľudí a takisto ako aj tých ostatných, ale hlavne si predstavíme tieto dve najznámejšie. Tu vám sa bude video páčiť, až dajte like, komentík a tak ďalej. Pre vás letecké nešťastie slovenského AN-24 je najväčšie letecké nešťastie v dejinách samostatnej Slovenskej republiky. Antonov N-24 vzdušných síl Slovenskej republiky narazil za tmy za priaznivých meteorologických podmienok do zalesneného kopca pri pristávacom manévri 19. januára 2006 medzi obcami Hejce a Telbinája v Maďarsku, len 3 km od slovenských hraníc. Približne 20 km od letiska. Pri náraze lietadla zahynulo 41 vojakov a jeden civilný zamestnanec Ministerstva obrany Slovenskej republiky. Jeden vojak prežil. Lietadlo privážalo späť slovenských príslušníkov síl KFOR z polročnej služby v Kosove. 19. januára 2006 odštartovali o 17:15 z letiska v Kosovej Prištine. Dve vojenské lietadlá so slovenskými príslušníkmi mierových síl KFOR. Pristátie bolo plánované o 19:40 na letisku v Košiciach. O 19:30 po zahájení priblíženia na pristátie havarovalo jedno z lietadiel neďaleko maďarsko-slovenských hraníc. Narazilo ešte na maďarskom území v zalesnenej oblasti medzi obcami Hejce a Telkibána. Havarovaným strojom bolo lietadlo sovietskej výroby Antonov N-24V. Rok výroby 1969. Registrácia 5605 samostatnej dopravnej letky v Kuchyni. Pád Airbusu A321 v Egypte. 5 verzií katastrofy podľa ruských expertov. Okolo nešťastia je stále množstvo nezodpovedaných otázok. Pre 224 dovolenkárov vrátane posádky lietadla to mal byť pokojný návrat domov z dovolenky v Egypte. Pád lietadla v Sinajskej púšti pár minút po zlete sa však zapíše medzi najčiernejšie dni v histórii ruského letectva. V troskách stroja vyhasli všetky životy cestujúcich, medzi nimi aj 17 detí. Čo bolo skutočnosťou pádu, odhalia až čierne skrinky. Jedným z možných scenárov je technická porucha, lietadlo malo totiž problémy už v minulosti. 18-ročný Airbus 321, smerujúci do ruského mesta Petrohrad, zápasil s ťažkosťami už v roku 2001, keď sa mu poškodil chvost práve pri pristávaní v egyptskej Káhire. Minulý týždeň sa piloti na stav lietadla sťažovali opäť. Leteckí experti sa preto pokúšajú zistiť, či poškodenie a následná oprava stroja mohli viesť k sobotnejšej havárii. Sťažnosti pred štartom.
Druhý pilot lietadla Sergej Truchačov sa pred svojím posledným letom v živote sťažoval na technický stav stroja. Ruským novinárom to prezradila jeho bývalá manželka Natália. Staršia dcerka s ním telefonovala predtým, ako odletel z Egypta. Sťažoval sa jej na technický stav stroja. Povedal, že toto lietadlo je na... Vieme si domyslieť. Dcerke neostalo nič iné, len zažila všetko dobre. Ruskí experti 5 verzií katastrof. Za prvé požiar, za druhé urobil pilot chybu, za tretie bolo zostrelené, za štvrté bomba na palube, za piaté technická porucha. To, čo sa vlastne s Airbusom stalo, už sa asi nedozvieme, ale isté je, že si vyžiadal množstvo obetí. Medzi nimi sa naskytla i fotografia Dariny Gromovej, najmladšieho dieťaťa na palube, iba 10-mesačného bábätka, ktorému rodičia zhotovili fotografiu pár minút pred tragickým odletom. Táto havária sa stala 31.5.2015. Na juhu francúzskych Alp sa zrútilo lietadlo typu Airbus A320. Na palube bolo 150 ľudí. Jednalo sa o let nízkonákladových aeroliniek Germanwings. Francúzsky prezident Francois Hollande uviedol, že tragédiu nikto neprežil. Na mieste nehody zasahujú stovky záchranárov. Vyzdvihnutie tiel obetí bude trvať niekoľko dní. Na palube lietadla, ktorý smeroval z Barcelony do Düsseldorfu, bolo 144 pasažierov a 6 členov posádky. Stroj nemecké nízkonákladové spoločnosti zlietol z Barcelony krátko pred 10:00 a z radarov sa stratil v 10:53 ráno. Francúzsky minister dopravy najprv informoval, že stroj 1045 vyslal núdzový signál. Úrad pre civilné letectvo to však do obeda dementoval. Signál vyslalo velenie letového prevozu, ktoré problémy stroja rozpoznalo podľa straty spojenia a prudkom klesaní. Lietadlo prešlo poslednou kontrolou v pondelok na letisku v Düsseldorfu. Uviedol Thomas Winkelmann z Germanwings na poobednejšej tiskovej konferencii. Poslednú veľkú prehliadku technici previedli v lete 2013. Stroj absolvoval v utorok ráno let do Barcelony. Pilot Airbusu mal u Lufthansa nalietané 6000 hodín a pre aerolinky pracoval 10 rokov. Tak to boli asi 3 najväčšie alebo také najznámejšie letecké katastrofy. Dúfam, že sa vám video páčilo, že dáte takisto taký ten like, možno koment, prípadne nejaké to zdieľanie a že si pozrite aj na budúce a bola by som veľmi vďačná za každý jeden návrh na tému, ktorú by som mohla spracovať. Ďakujem pre vás.